Ahoj, moje meno je Michal a v tejto prezentácii sa s vami podelím o unikátne tajomstvá, s pomocou ktorých sa aj vy môžete zbaviť celulitídy na vašich nohách, bokoch a pozadí. Ak aj vy chcete odstrániť neželané nedokonalosti na vašej pokožke v týchto partiách, tak táto prezentácia je presne to, čo potrebujete. Toto video vám predstaví jednoduché, ale za to veľmi účinné prírodné tajomstvá redukcie celulitídy, s pomocou ktorých môžete v priebehu najbližších 21 dní kompletne odstrániť nezrovnalosti z vašich problémových partí a nadobudnúť krásnu, hladkú a pevnú pokožku. Táto prezentácia bude prístupná iba krátku dobu, a tak by som vám odporúčil, aby ste ju sledovali pozorne, pokým je tu tá možnosť. Ešte nikdy som sa totiž nepodelil o také množstvo mojich skúseností zdarma a verejne na internete. Garantujem vám, že tieto metódy na zdokonalenie vašej pokožky nikde inde nenájdete. Existujú 3 základné princípy, ktoré potrebujete poznať, aby ste dosiahli vytúžený vzhľad vašich dolných partií. Všetky ostatné informácie vás budú akurát zavádzať a v konečnom dôsledku povedú len k frustrácii z nenaplnených cieľov. A to určite nechcete. Poprvé, musíte vedieť, prečo máte celulitídu a čo to vlastne je. Po druhé, musíte vedieť, čo ju spôsobuje a čo ju zhoršuje. Po tretie, musíte poznať účinné a overené metódy, s pomocou ktorých sa jej dokážete zbaviť. Tieto princípy sú v skutočnosti veľmi jednoduché a už zakrátko vám ich bod po bode vysvetlím. Zavedte ich do praxe a už do 2 týždňov môžete očakávať spevnenie kože a vyhladenie hrčiek na vašich problémových partiách. S každým nasledujúcim týždňom môžete sledovať, ako sa pokožka na vašich stehnách, bokoch a pozadí čoraz viac vyhladzuje. Zdôrazňujem, že nasledovaním týchto zásad môžete vy sami očakávať zmienené výsledky. Stačí dopozerať ostávajúcich pár minút tejto prezentácie a budete presne vedieť, čo treba pre ich dosiahnutie robiť. Nebojte sa, nehovorím o žiadnych pilulkách zaťažujúcich organizmus ani o falošnej homeopatii. Nemám na mysli ani žiadne vibračné pásy z teleshoppingu alebo predražené a zdĺhavé procedúry a masáže, ktoré sa na vás valia z ponuky každého jedného wellness centra a salónu krásy. A už rozhodne nehovorím o nejakej divnej celebritnej diete alebo každodenných návštevách fitness centier a cvičení namáhavých drepov a mŕtvych ťahov. Môžete rozmýšľať, kto som a prečo vám to hovorím. Moje meno je Michal Weber. Som vyštudovaným fyzioterapeutom a posledných 11 rokov výživovým poradcom a trénerom s klientelou žien z celej Európy. Viem, čo si môžete myslieť. Ženy za mnou často prichádzajú s názormi, že celulitída je otázka genetiky, s ktorou sa nedá nič robiť, a predpokladajú, že ich bude sprevádzať do konca života. Nič z toho však nie je pravda. Máte asi dosť všetkých tých nefunkčných metód, ktoré vás obrali o čas, peniaze a nádej na zlepšenie. Hľadáte niečo, čo funguje rýchlo a efektne. Niečo, čoho výsledky sa skutočne dostavia a hlavne zostanú. Ako sa cítite pri pohľade do zrkadla? Sklamaná? Bezradná? Na svoj vek stará? Nahnevaná sama na seba? Zmetená, prečo nemáte tak pekné nohy ako ženy, ktoré stretávate na ulici? Trpí kvôli tomu vaše sebavedomie, pretože je vám jasné, že riešenie predsa existuje a hnevá vás, že vy ste ho stále nenašli? Bez obáv. Práve ste ho našli. Na chvíľu sa zastavte. Zavrite oči a uvoľnite sa. Zhlboka sa nadýchnite a vydýchnite. Predstavte si samu seba za 6-7 týždňov od teraz. Práve ste vyšli zo sprchy a zavesili uterák. Natierate si nohy telovým mliekom, pozeráte sa do zrkadla a vidíte, že vaše pozadie vyzerá viditeľne inak, o poznanie lepšie. Ani ste si nevšimli, kedy vlastne vaša celulitída zmizla. Usmievate sa. Konečne ste našli spôsob, ako sa celulitídy nadobro zbaviť. Musíte si uvedomiť, že produkty, ktoré vás majú celulitídy zbaviť, nefungujú. Firmy, ktoré tieto produkty vyrábajú, predsa nechcú, aby ste váš problém raz a navždy vyriešili, pretože by prišli o svojho zákazníka a o svoje zisky. S každým novým krémom či každou novou ponukou salónu krásy ste verili, že tento raz sa vašich nezrovnalostí na koži snad zbavíte. Nič z toho však nefungovalo. A tu je dôvod prečo. Všetky ponúkané riešenia sa vás snažia presvedčiť, že celulitída je ochorením kože alebo problémom spôsobeným podkožným tukom. To ani náhodou nie je pravda. Zdroj problémov sa skrýva vo vašom svalovom tkanive
A keďže všetky produkty na trhu ošetrujú kožu alebo sa vysporiadávajú s podkožným tukom, jednoducho nemôžu fungovať. Z fyziologického hľadiska to nie je možné. A čo je ešte horšie, bez správnej stimulácie vášho svalového tkaniva sa vaše problémy s celulitídou môžu iba zhoršovať. Jediné, čo naozaj potrebujete, je správne stimulovať svalové tkanivá na vašich problémových partiách. Na to, aby ste tieto tkanivá stimulovali, potrebujete poznať tie správne cvičenia a adekvátnu formu ich prevedenia. Len aby bolo jasné, toto nie sú žiadne cviky z fitness centier a nebudete kvôli nim musieť dvíhať ťažké váhy a namáhať sa na nepohodlných prístrojoch. Navyše, takéto izolované cviky vykonávané v posilňovniach na prístrojoch a s mŕtvou váhou posilňujú iba niektoré svalové tkanivá a celulitídu preto účinne neodstraňujú. Pre trvalé odstránenie celulitídy potrebujete poznať dynamické cvičenia stimulujúce celé spektrum vášho svalového tkaniva. Najlepšie na tom je, že tieto cviky môžete vykonávať s vlastnou váhou a doma. Určite chcete vedieť, čo robí tieto cviky tak účinnými. Na vašich dolných končatinách sa nachádza takmer 100 samostatných svalov. Akékoľvek ochabnutie tohto svalového tkaniva spôsobuje, že koža stráca oporu a pevnosť, následkom čoho koža vráskavie a zjavujú sa na nej neželané hrudky. Správnym a dynamickým cvičením, ktoré zapája celé spektrum svalového tkaniva vašich dolných partií, viete vyriešiť skutočnú príčinu vašej celulitídy a nie len donekonečna opravovať jej následky. Silné a zdravé svalové tkanivo napína kožu, vyhľadzuje nedokonalosti a definitívne vás zbavuje neželaného vzhľadu pokožky. Nemusíte sa báť. Toto nie sú cviky pre kulturistky, fitnessky a profesionálnych športovcov. Tieto cviky sú určené pre bežné ženy, ktoré chcú dosiahnuť krásny vzhľad ich pozadia a nôh bez neželaného nárastu objemu svalstva. Teraz je vám už určite jasné, prečo všetky tie pilulky, homeopatika, vibračné pásy, krémy a procedúry salónov krásy nemôžu a nebudú fungovať. Neútočia totiž na zdroj problému, ktorým je ochablé svalstvo. Ako sa teda tohto problému definitívne zbavíte? Vďaka dlhoročnej praxi som vyvinul program, ktorý nazývam Tajomstvo celulitídy a rozdelil som ho na 3 nosné časti, ktoré útočia na jej skutočné príčiny. Poprvé, ukážem vám správne multidimenzionálne cviky cielené na problémové svalstvo a bude vám predvedená správna forma, intenzita a intervaly týchto cvičení. Nejedná sa o dvíhanie ťažkých váh, namáhavé cvičenia v posilňovni ani nekonečné trápenie sa so zle zvoleným kardiom. Cviky zmienené v tomto programe môžete praktizovať kedykoľvek, kdekoľvek a nezaberú vám viac než 20 minút vášho času bez potreby navštevovania fitness centra alebo nákupu drahých cvičebných pomôcok. V časti venovanej kardio rozoberieme, prečo zdĺhavé ničenie sa na bežiacom páse nie je efektívne a potrebné. Pod môjim vedením zistíte, ktoré typy kardia sú pre odstránenie celulitídy najvhodnejšie a ako často ich treba praktizovať. Budete prekvapení, ako málo času vás to bude stáť. Po druhé, rozoberieme si dopodrobna stravu a pitný režim a poviem vám, ktoré jedlá sú v boji proti celulitíde nápomocné a ktoré celý problém zhoršujú. Ani si neviete predstaviť, koľko z tých nápomocných jedál jete už teraz. A čo viac, tieto jedlá nemajú pozitívny vplyv len na vaše dolné partie, ale spravia zázraky s vašou postavou. Po tretie, získate váš osobný 21-dňový cvičebný a stravovací harmonogram, ktorý bez problémov napasujete do vášho bežného života. OK, viem, čo vás teraz zaujíma asi najviac. Michal, toto všetko je pekné, ale koľko ma to bude stáť? Zvyčajná cena tohto programu je 97 €. Uvedomujem si však, že za túto cenu by nebol tento program dostupný pre každú ženu a preto vám ho na krátku dobu ponúkam za zvýhodnenú cenu iba 17 €. Okrem toho, mojej metóde dôverujem natoľko, že vám ponúkam až 60-dňovú garanciu spokojnosti. Dávam vám tak až 60 dní na jej odskúšanie a ak s ňou z akéhokoľvek dôvodu nebudete spokojná, napíšte mi a ja vám v plnej miere a bez akýchkoľvek otázok vrátim peniaze. Neriskujete tak vôbec nič. S prehľadom si to môžem dovoliť, pretože len zriedka kedy natrafím na nespokojnú klientku. Prezentáciu ste dopozerali až do konca a teraz už viete, prečo máte celulitídu a čo ju spôsobuje.
Stačí už len kliknúť na tlačidlo Získať prístup a celý program vám bude sprístupnený vo vašej e-mailovej schránke. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa na druhej strane.